Takže čaute ľudia, to je Zondo som späť. Dneska si natočíme video nie z počítaču alebo z ničoho iného, ale z VR-ka. Áno, z VR-ka a niekde tu alebo tu, neviem kde, môžete vidieť aj webkameru a je tam možno aj menší delay. Dokiaľ nepoznáte túto hru, volá sa Scary Baboon a je to niečo ako Gorilla Tag, dokiaľ poznáte. A naháňajú tam nás také entity, ktoré sa nás snažia, asi ste videli na webkamere, čo som chcel naznačiť. A dneska sa budeme snažiť ísť tým parkourom už až úplne hore. Dore, sme na prvom kroku. To čo je? To je divné. Ja tu sa preplazíme a tam je diamant a money. To vôbec nevadí. Ani nás to nemusí zaujímať. Dobre, už sme ešte ani nie sme na prvom poschodí. Sme na takom, teraz sme na prvom poschodí. Tu môžu byť tiež monštra, takže sa bojím. Kašľať. Môžem, Ono tu prichádza. Počuli ste to? To znamená, keď počujete nejaké zvuky, to znamená, že to prichádza. Alebo nejaké také divné zvuky. Napríklad ako henten. A tiež dovolím si povedať, plus dáte odber alebo like. Stačí aj like. Alebo dopozerajte to video až do konca. Alebo nechajte si ho v pozadí zapnúť. Ty kokos, teraz som skoro padol aj teraz. Opa. Už sme skoro na druhom poschodí. To sme akože docela rýchlo prešli. Nice. Toto sa bojím. Run. Skoro sme boli úplne dole. Našťastie, že som sa zadržal. To je nejaká cave. Tam nejdeme. Tam ani neviem, čo je. Vidíte? A nejaká kejda. Podľa mňa tam bude nejaký jumpscare, takže radšej tam nejdem. Aha. Červená nejaký sklad, alebo čo to je. OK. Tam už je asi koniec, I guess. Maybe. Môžete napísať do komentov, či máte tiež nejaké VR-ko, alebo či hrávate túto hru. A dokiaľ napíšte do komentárov, ja si možno aj s vami zahrám. Ups, tam bola vidieť tento. Môj dom. Alebo moja izba, to je jedno. To už sme tu? Alebo nie. Dobre, čo je toto? Neviem. Asi tam niekde, alebo tam je raketa, tak tam skúsime ísť. Čakajte. Handstrap musíme si napraviť. Nice. Dobre, sme hore. Teraz musíme volopnúť. To bude ťažšia časť. Lebo wallrun je asi jedna z najťažších vecičiek v tejto hre. Ale teraz som to dal, ale nie taký poctivý. Toto nie je wallrun. Skúsime taďalto. Jak to, že sa smieva. A jak to, že tam vidím pumpu. Teraz ma zaujíma kadiaľ. Taďalto. Nájsme tu Babgas. Hen tam vidím nejakú loď, alebo čo to je, tam ideme. Nevadí. No. Nie. Tu niečo určite bude. OK. Už sme tu. A aké mestečko to
To mi pripomína Tilted Towers, alebo jak sa to volalo, z Fortnite. Ty brďo. Ideme donútra do tohoto. Neviem, čo tam je, zistíme. Teraz už ani neviem vyskočiť. Musíme sa preplaziť. Zaujímalo by ma, či teraz vidíte môj zadok, alebo či vidíte mňa. Nice. Čo to ako je? To sa radšej nedotknem, ale toto vyzerá nejaká stroskotaná loď. Vyzerá to docela dobre, ale radšej by som čo najrýchlejšie šiel. Pravdepodobne tu za chvíľku príde nejaké monštrum. A teraz nasleduje časť menom Dropper. Takže ideme skočiť tam. Čo je tu? Cítim niečo huňaté. Aha, tá deka. Ísť trocha dozadu. OK. Tam dole ideme. So, 3, 2, 1, jump! OK. Tu už je deň, neviem prečo. Lebo len tam asi sa stmievalo, neviem prečo tiež. OK. Dropper. Ono to tam je! Ty brďo. A teraz jak sa tam dostať? Bez toho, aby som umrel. Tam niečo bolo. Počujete to? Dobre. Aby som išiel tak ja to. Nice. Nice, a teraz tam iba prejsť. Takto. Yes, dali sme to. Sme naspäť. Čakajte. Skúsime preskočiť odtiaľ až tam. Aby sa video ešte neukončilo. Musíme farmiť watch time, viete ako. Takže. Riskiest jump I've ever made, part 1. Ty kokos. Dobre, to bude asi z tohoto videa všetko. Prečo ma nie je vidieť, fakt neviem. Ale to mi je úplne jedno. A mimochodom, už sa s vami ľúčim. Odberajte, aby sme napríklad do konca roka stihli dať 200 odberateľov. To je všetko. Takže čau!